Svet je v piči. Ľudstvo je v piči. Slovensko je v piči. Mne sa proste nezdá, že nejaký Číňan zožerie netopiera. A ja kvôli tomu nemôžem ísť v Rimavskej sobote na pivo. COVID-19 je z medicínskeho hľadiska banálne ochorenie. V Spojených štátoch, aj v Izraeli, aj možno v niektorých iných krajinách, už dnes majú vakcíny, ktoré obsahujú nanočipy. Jednu radu s retardami sa nebavte, to je zbytočné. Oni vedia, čo je apartheid. Hovno vedia a v ríti boli. Moje vlády nikdy neurobili žiadny prehrešok proti demokracii a proti právnemu štátu. Ako je možné, že na Slovensku tolerujete propagandu? Mimovládne organizácie, medzinárodný kapitál, IT spoločnosti ako Facebook, YouTubečko, ktoré nahradili národ. Nenechajte sa mučiť ešte aj tu! Čaute, volám sa Ľuboš, som hrdým nositeľom mena, podobne ako pán Blaha. A oslovili ma z jedného filmového projektu, aby som natáčal sám seba, ako prežívam lockdown od 1. decembra do konca roka. Takže vlastne mesiac, december. Žijem v tomto byte teraz, pretože som sa musel odsťahovať z Bratislavy. A prečo si ma vybrali, netuším, je to možno kvôli tomu, že mám dosť veľký prehľad, o čo sa týka politickej a pandemickej situácii. Čítam všetky mienkotvorné médiá, ako Zemavek, Hlavné správy, takže viem si proste urobiť svoj vlastný názor, mám svoj vlastný rozum a pán tvorca si evidentne myslí, že je to veľmi potrebné v tejto dobe, aby sme sa vlastne nenechali ovplyvňovať západnými médiami a Čaputovou a diktátom z Bruselu a Matovičom a celou touto zapredávanou bandou. Mať doma vlbca nie je žiadna sranda. Hlavne, ak je to váš vlastný brat. Ja nechápem, že prečo nás nútia sa dávať očkovať. Oni sa mi snažia siahnuť na moje zdravie. Ujo Ľuboš je veľmi srandovný človek. Zuzanku spočiatku jeho príchod potešil. Sputnik! No, býval to srandovný človek. On mal vždy blízko k alternatívnemu spôsobu myslenia. No s príchodom pandémie mu zjavne definitívne mrdlo v bedni. Jeho manželka to nezvládla, poslala ho do prdele a skončilo mňa. Všetko sa to zmenilo na takú hru názorov, alebo čo to je. A Ujo Ľuboš hovorí to, mama hovorí to a ja neviem, že čo si mám o tom myslieť. Ja len čakám, kedy začne nosiť alobalovú čiapočku. Nech ho chráni pred 5G. Čo? No nazdar. Nesnaž sa ma presvedčiť, že to je Gagarinov brat. No neni, však vieš, čo to je. No. Hej, to je moje. A to je môj byt. No dobre, a čo ja s tým môžem navedeť, keď tu bývam? Nie, nemôžeš. Takže to znamená, že ma budeš teraz cenzurovať? Akože, kde sme? Nie si moja žena, tak do piči, skúsme spolu aspoň trošku vydržať a dovolí dať aspoň ten blbý plagát, nech si nepripadám ako v nejakom gulagu alebo v nejakom koncentráku. Čo mi na to povieš, ha? Určite, ona už naozaj jebe. Verím, že ak v týchto videách odhalím pravdu, tak to pomôže k pádu covid-fašizmu a získam späť slobodu nie len pre seba, svoju rodinu, ale všetkých ľudí. Nesneží a ty si zavretá doma v lockdowne.
Vážení priatelia, hádajte, čo som včera našiel na internete. Takže sa ukázalo, že vakcíny spôsobujú sterilizáciu. A oni chcú, aby sme to dávali píchať našim rodičom. Viete, čo to vôbec znamená? To znamená, že naši rodičia, my, ani naše deti, ani deti našich detí sa nemôžu ďalej rozmnožovať. Ale už je jasné, že čo to je za plán. Proste je to plán na to, aby sa zničila slovanská civilizácia a posielali sem imigrantom z Afriky. Už sa to ukázalo skôr ako pravda, pretože keď sem posielali piesok zo Sahary, alebo vytvárali ventilátory v Holandsku a v Nemecku, aby sem fúkali teplý vzduch a vytvorili im podmienky, tak je to jasné, o čo im ide. Chcú nás zničiť. Chcú nás zničiť. Nedajme sa. Môžeš mi povedať, prečo točíš takéto blbosti? Lebo je to dôležité zaznamenať, čo robíme každý deň. A keby si si radšej hľadal prácu? No, teraz aj tak prácu nemôžem hľadať, pretože ako vieme, všetko je zavreté, vláda nás zavrela, čašníkov nepotrebujú. Ty naozaj si neuvedomuješ, aký je naozajstný reálny život a svet, že treba platiť účty, chodiť do roboty, splácať hypotéku. Ale však to je tvoj vid, prečo mám splácať tvoju hypotéku? Však sme rodina, tak platiť si ma... strávu. Ale však si mi poskytla prístrešie, si sa sama ponúkla. Ďakujem ti pekne, ale skadia mám zobrať peniaze na to, aby som ti ešte aj pomáhal splatiť účty a všetky tie veci. Prachy míňam na pivo a cigarety proste. Občas ti pomôžem s internetom, občas nakúpim nejaký chlieb. A decku som miluje, kúpil rožky. Slobodu získam iba vtedy, aby ľudia uveria, ako svet naozaj funguje. Ako je možné, že pracovníci testovacieho centra nejdu do karantény, keď sa stretnú s pozitívne testovaným pacientom? 53% predsa nie je väčšina. Tajne tu začínajú stavať koncentráky pre neočkovaných. Koronafašizmus proste musí čím skôr padnúť. Radšej budem veriť dietologovi ako infektimilologovi. Očkovanie je najväčšia genocida v histórii ľudstva. Ešte horšia ako druhá svetová vojna. Lepšie zomrieť na COVID ako kvôli vakcinácii. Pán Mazurek, treba im rozjebať tie ich skurvené hlavy. Takto sa to nedá. Prosím. It's a final lockdown. Takže situácia u nás doma je asi taká, že prídem domov z jednej roboty, bežím do druhej. Keď sa vrátim, doma je bordel, všade je bordel. Môj brat nerobí nič. On jednoducho sedí na gauči, pozerá sa do mobilu, pozerá sa do počítača, pozerá televízor, pije pivo, občas si urobí čaj, ide na prechádzku so Sputnikom. Ja nevládzem. On nerobí totálne nič. A pritom robím všetko pre záchranu krajiny, pre záchranu slobody. Pretože ako náhle otvoria krajinu iba pre očkovaných, tak sme skončili. Tomuto musím nejako zabrániť za každú cenu. A som strašne nešťastný, že okrem vlády a systému musím bojovať aj s vlastnou rodinou. Keby to nebol môj brat, tak ja ho strašne s radosťou vykopnem z môjho života. Všade po svete vládnu nepokoje. Odporcovia očkovania vyšli do ulíc vo viacerých štátoch. Slovensko takisto nebude výnimkou a opozícia chystá ďalšie protesty.
videl si moje víno? No, videl. Aj vypil. Mám robotu, prepáč. No, ako ty máš robotu? Bude protest, tak si robím transparent. A mohol by si tu už aj upratať konečne raz, akože do piče chodím do roboty, do dvoch robot, a ty nerobíš iné, iba tu to robíš s kartónikmi, akože výtvarná výchova skončila vo 8. triede, môj zlatý. Točím film? Myslíš, že toto niekto použije? Jasné, že to niekto použije, to veľmi zaujímavé a podnetné. Veľmi zaujímavé a podnetné, áno, tak viem. Sputnik. Dobre, nie? Máš tam chybu. Kde? Všade. No, ako sa to píše? Vôbec, ty vieš vôbec, čo to znamená? No, znamená to, že očkovaní ľudia aj môžu piť von. V akom jazyku to znamená? Asi ruština. A nakoniec sa na ten protest aj tak nedostal. Prečo? Pretože chudák nemal peniaze, neprišla mu sociálka. A ja, svinia, som si dovolila mu nepožičať peniaze na lístok. Som odporná. Mea culpa. Ale ja sa bojím, že on zase vymyslí nejakú blbosť. Nesklamal ma. Mami? Mami! Počúvaj, je to tvoj syn. Ty mu musíš dohovoriť. Takže sestrička si myslí, že keď sa nedostanem do Bratislavy, tak sa neviem vynájsť. Ale ona si myslí, že nejakými videami zachraňuje svet alebo niečo také? Ja si viem urobiť aj vlastný protest. Slobodu! Slobodu! Teraz si vymyslel protest. Treba len počkať, kým sa ku mne pridajú ľudia. A on zase lieta v nejakých prúseroch. Zastávame koronafašizmus! Stop apartheidu! Ale aj tak je asi blbý nápad robiť takýto protest počas lockdownu, keď sú ulice prázdne. Nakoniec však aj tak niekto prišiel. Fašistickí teroristi si proste nemôžu odpustiť buzeráciu slušných ľudí, ktorí túžia po slobode. Už to bol posledný krát, čo ťa vyzdvihujem na policii? Hohoho, ešte mi dali teraz viac energie. Čo? Idem pokračovať. Super, tak to ti teda gratulujem. Chceš to zase do basy? Chceš vyskúšať, ako to vyzerá v jej vo väzení? Ale veď, však mi iba vpísali zápisnicu a pustili ma, nič sa nedeje, v pohode. Kto mal kurva vedieť, že na protest treba povolenie? Ty si úplne ľoľo, už takéto nevieš? Ja som myslel, že keď to robia bežne, že je treba, no. Takýmito verejnými akciami teraz asi verejne zmôžem, pretože si začínajú dávať sakramentský pozor. Ale našťastie viem naďalej nahrávať videá. A máme tu ďalšiu bombu, pretože z Pentagonu unikli tajné informácie, ktoré nestihli zmazať predtým, než ich niekto vyzdielal. Pozri, Sputnik, čo to je, sneh? A ja som sa k tým dostal. Na stránke www.genetická-vakcina.com, ktorú mimochodom vám nenájde Google, musíte to naťukať, sa objavila závažné info. Sú tam napríklad citácie, napríklad Billa Gatesa, ktorý tvrdí, že nanočipová technológia, ktorú strekujú do vakcín, zmení podstatu človeka. Zoberie ho o dušu a vytvorí z neho poslušný stroj.
vďaka tejto zmene osobnosti s vami môžu robiť, čo chcú. Proste sedí nejaký technik za počítačom, naťuká si váš kód, niečo tam prebehne nejaký proces a zrazu budete homosexualista. Takto potrebujú znížiť percento bielých ľudí. Ja sa naozaj začínam báť, čo on najbližšie donesie domov. A nemyslím tým Sputnika. Kým žil v tom svojom svete plochej zeme alebo chemtrailsov, tak to bola ešte celkom sranda. Ale teraz ide o život. No, on si to vôbec neuvedomuje. Takže sa mi konečne podarilo moju úžasnú sestričku ukecať, nech ideme k našim na Mikuláša, pretože tieto sviatky treba dodržiavať a nemôžu nám samozrejme zakázať, aby sme sa počas takto veľkých sviatkov stretávali s našimi. Čižničky nemôžu ostávať prázdne. Samozrejme sme sa museli otestovať, pretože inak by ma tam nepustila, aj keď je to podľa mňa úplne zbytočné, pretože takto nefunguje, ale ideme si robiť pekný sviatok. Deti sú tu! Ho, ho, ho! Dobre, a tu máte niečo Slovensko-Česko? Áno, z toho si robíme poznámky. A máš poznámky urobené? Áno, v notebooku. Hľadaj. Ale také, či to neviem nájsť, hovorím ti. Ja neviem, že ak sa to volá, alebo čo to je. Keď som počul, aké veci sa učia v škole, prišlo mi to úplne šialené. Dúfam teda, že bude mať šancu Zuzánke ukázať, že existujú aj alternatívne médiá a vie si overiť aj iné fakty, ako ich učia v škole. Strýko, mamina je v robote. Vedel by si mi prísť pomôcť s projektom do školy? No, pozerám, že v tom dejepise vás tiež učia poriadne kraviny, pretože na Slovensku nikdy nebolo tak dobre ako počas druhej svetovej vojny. Tu bolo úplne Eldorado a pán Tiso sa o to tu vedel postarať. A nebol na to Tiso s Hitlerom? No bol, ale to tiež máte prekrútené v tých dejepisoch, pretože Hitler nebol až tak zlý, on proste postavil tie diaľnice, napríklad tá česká diaľnica, tá rozegana, to je ešte tá, čo postavil Hitler a doteraz funguje. A oni chceli na Slovensku iba dobre a preto ich dali tí liberáli za predaný americký popraviť. Striko, čo je to vlastne ten hoax? To je vlastne pravda, ktorá sa liberálnym médiám nehodí do krámu. Oni to potom všetko spochybňujú a vytvárajú si také ovečky. Aj tvoja maminka, bohužiaľ, k ním trocha tak patrí. Našťastie máme internet a ten je plný bojovníkov za slobodu a za skutočnosť. Takže ju tam odhalujú a vieš sa dozvedieť, ako svet naozaj funguje. A niekoľko týchto bojovníkov je aj medzi politikmi. A niektorí z nich boli pred 2 mesiacmi aj v našom meste. To všetko, čo hovorí tvoj strýko, to nie vždy je pravda, dobre?
Ľudia v Rimavskej sobote vďaka tomu protestu odhalili pravdu, takže nás zavreli ešte skôr než celé Slovensko. Alebo teda... Málo kedy je to pravda, hej? Milióny ľudí zavreli do domáceho väzenia. Z milióny ľudí urobili otrokov vo vlastnej krajine. Hanba! Tak... Maj vlastnú hlavičku, makovičku. Rozmýšľaj sama. Čapice hore, Slovensko dole! A never všetkému, čo ľudia hovoria. A mávame, pošlime ich do čerta! Všetkých pošlime do čerta! A vlastne prečo hovoria takéto blbosti? Možno, že chcú byť iní. Možno, že... Ja neviem, chcú zakryť svoju neschopnosť. Možno, že sú neschopní v živote a práve preto sa snažia nejako vyniknúť aspoň v niečom. Ty si nenormálny? Čo sa zase stalo? Zuzanka dostala peťku. No a to je môj problém? Akože ty s ňou robíš referát a ona potom dostane peťku, tak asi áno, je to tvoj problém. Ale je to aj môj problém, lebo ja teraz sa budem hanbiť ísť do školy. Aký referát? No aký referát? Ty so je dobrý prezident. No a nebol pre dobrý prezident. Dobre, to... ja nebudem s tebou o tomto diskutovať. Zuzanka sa bude učiť to, čo sa má. Tak sa s ňou uč ty sama a povedz jej svoju pravdu. Nie je moja chyba, že ona ti neverí a uverila mne. Ale proste hovno prišlo, mi neverí, hovno mi neverí. Prišlo jej to logickejšie. Akože naozaj, žiješ tu, chlasteš moje víno, ješ z mojej chladničky, si u mňa vítaný, si môj brat, ale prosím ťa, prestane pičoviny pchať do hlavy. To nie sú pičo... Dobre, skončím. Prestaňte sa už hádať! Môj Ľuboš ma sklamal. Mama sa na mňa hnevá, mám zlú známku. Spolužiaci si stále za mňa robia srandu. Aj som chcela veriť mame, ale tak minule sme spolu písali diktát a mala tam viac chyb než ja. Hrozné. Ale tak som si pomyslela, že by som mohla veriť strýkovi. Chyba. Aj by som si zajebal. Čo nového v zoznamkách? Nie. Á, Rimavská sobota. Pekné dievča, lajkneme. Ty vlase kráne. Slovensko sa v rámci vakcinácie stále drží na chvoste Európskej únie aj napriek rekordným počtom úmrtí. Volebné prieskumy opäť potvrdili rastúci trend opozičných strán hlásajúci škodlivosť očkovania. Oni nechcú proste povinné očkovanie, oni proste ukazujú, že ako to naozaj funguje. Budeme sa testovať každý týždeň a niekoľkokrát ukazovať certifikát, ako ovce niekde na porážke. Ukazujú, že ako je Čaputová predaná. Čaputová je predaná. Jasné, že je predaná, však americká ambasáda ju platí. V prezidentskom paláci hovorkyňa americkej ambasády Zuzana Čaputová. Hamba! Však to je normálny diktát z Bruselu. Ale presta, nejaký diktát z Bruselu, čo ti je, na už naozaj jebe? Súčasná vláda nemá zabrany absolútne pred ničím. CIA a FBI sa proste spoločilo proti Slovensku cez Sorosove peniaze. Zastavme ich, bratia. Oni sa sami nezastavia, musíme ich zastaviť my. A dodali nám ju, pretože vedeli, ako to bude pokračovať. Vedeli všetci, čo už Trump nebude. Prečo Trumpa blokovali? Lebo chcel ľuďom povedať pravdu, čo Amerika 1000 rokov, odkedy existuje, robí ľudstvu. My sme tí, ktorí si Slovensko vybojujú naspäť! Ešte možno, že ty by si mal len niečo spraviť na tom internete, alebo keď už by si mal byť na tom internete, tak možno by si mal robiť niečo užitočné. No, hľadám si napríklad priateľku teraz na internete. Aha, a neuveríš, koho som našiel na zoznamke? Koho? Teba. To tam máš odkedy? Mňa. Je tam tvoja fotka, poď sa pozrieť. Kto je to? Ale to nie je moje. No, meno sedí.
Vek sedí, fotka sedí. Hledáš si nového muže? Chceš sama zbavit takto, že si dostanou tieska šlapa? Áno, presne si na to prišiel. Chcem si nájsť nového muža, aby som sa zbavila teba. No, ja som to vedel, že ma raz takto zradíš. Zase sa ukazuje, že berú úplatky za to, aby falšovali čísla. Tí doktori vôbec nedodržiavajú to, čo slúbili a robia proste iba cirkusy. Aké úplatky? Aké úplatky? Skáďal to máte? No, ja som to čítal na internete a vy ste kto? Môžete si tu natočiť video? Robíme v nemocnici a žiadne úplatky nedostávame. Ja som počul, že ich naozaj berete, takže koľko berete? Vy si tam dávate umelohmotné bábky na oddelenie a ľudia tam reálne nie sú. A neočkovaným neposkytujete vôbec starostlivosť? Akým neočkovaným? Neočkovaným neposkytujete starostlivosť vôbec. Akože by sme neposkytovali. No neposkytujete, ale... čítal som na internete, že neposkytujete a nechávate zomierať neočkovaných ľudí, aby sa zlepšovali čísla. Aby sa ľudia dali očkovať. No neviete, čo je realita. Ja viem presne, čo je realita. Vy odkiaľ viete, čo sa tam naozaj deje. Tiež ste iba ovládaní. Vám niečo povedia šéfovci, dajú tam nejakého herca, ktorý má akože covid a vy ho akože máte liečiť. Akože nevieme, že čo sa tam deje, však tam sme dennodenne na tých oddeleniach, 12 iba, hodín. Všetci vám klamú, chodia vám tam, dávajú vám tam hercov. Keď je niekto neočkovaný, tak ho napojíte na prístroj a púšťate do neho jedy, aby zomrel. To odkiaľ máte takéto hlúposti? Aké hlúposti? Všade po internete to je. Všade toto píšu o tomto. A keď vám na internete napíšu, že ste zelený, tak ste zelený? Vážený pane, mňa viaže Hippokratova prísaha. A pre mňa je pacient. To je čo? A pre mňa je pacient rovnaký, či čo je Hippokratova prísaha? Očkovaný alebo je neočkovaný. Pre mňa je základ zachrániť pacientovi život. Presne tak. A každý pacient má právo na slobodnú voľbu a na zdravotnú starostlivosť. To vám to iba natlačili médiá toto hlavy, toto tak fakt nie je. A nechajte ma točiť proste, aby musím dávať ľuďom, aby vedeli, čo je to pravda. Čuráci zapredaní. Poznám ľudí, ktorí zomreli na túto chorobu, teda nie na covid, ale s covidom. Dokonca aj z rodiny, ale tam už išlo o staršieho pána, mal cez 60 a celý život športoval, takže telo mu už asi nezvládalo a pridružené choroby ho zabili. Zas tak dobre som ho nepoznal, takže ani mi príliš akože nechýba, ale samozrejme vždy, keď zomre človek, tak je to smutné. Vladimír Lengvarský oznámil, že vláda sa dohodla na nových opatreniach, ktoré budú platné od piatka 10. decembra. Výhody sa budú týkať všetkých zaočkovaných ľudí a tých, ktorí ochorenie COVID-19 prekonali. Pre nezaočkovaných uvoľňovanie neplatí a ostávajú naďalej v lockdowne. Kurva. Takže to nakoniec urobili. Ty hajzlina... Takže vláda dnes schválila lockdown pre nezaočkovaných a my tu budeme sedieť to pič. Kurva, prestaňte tu skrieskať a brcať, bo tu sa fakt nedá fungovať. Prečo sa už spiadol, dostaňš a...
vyhlásení o tom, že neočkovaných nechajú doma a nič nemôžu robiť, je podľa mňa iba hoax. Pretože toto si vláda proste nemôže dovoliť, tak odstaviť polovicu národa. Idem sa odreagovať na lyže, pretože čerstvý vzduch nám robí dobre a nemusíme byť zavretí v kuse iba doma teraz už. Takže už sa teším. Dobrý deň. Dobrý deň. Poprosím vás jeden celodenný. Poprosím vás potvrdenie o očkovaní alebo prekonaní. To si robíte piču? Nebol to hoax. Aj lyžovačka je evidentne iba pre vyvolených a tých, ktorí podporujú túto fašistickú vládu. Bude musieť svoju slobodu nejako získať späť. Takže to vyzerá, že mám tri možnosti. Ani jedna nie je lákavá. Buď sa dám zaočkovať, ale do toho sa mi naozaj nechce, pretože zase sa prišlo na to, že čo tam vymýšľajú. Teraz vyšla informácia o tom, že sú do vakcín strekované nanožiletky, ktoré fungujú tak, že sa vám rozložia v tele na ešte menšie nanočastice a začnú vás rezať zvnútra a zomrete strašnou bolesťou. Druhá možnosť je, tiež nie to nie je bohvie čo je, že by som sa nakazil, ale ešte existuje tretia možnosť, ktorá mi príde celkom lákavá. Počul som, že lekári dokážu zaočkovať na oko. Takže človek tam príde, dá pozdrav, nepozdraví sa dobrý deň, ale iba zdravím. A tým pádom je to kód preto, aby vedel, že človekovi má pichnúť iba čistú vodu a nie žiadnu vakcínu. Takže toto si musím zohnať kontakt na niekoho, kto pozná takéhoto doktora, ktorý robí takéto dobré skutky a budem to musieť asi vyriešiť takto. Plány začínajú do seba perfektne zapadať. Už sa začínajú ozývať ľudia, aby mi s mojím problémom pomohli. Liberálna spoločnosť na to ide drsne a zase si vymysleli nejakú novú vec. Keďže ľudia sa odmietajú dať očkovať, tak urobili zmluvu s chemtrailsom. Namiesto toho, aby nás práškovali, tak budú teraz rozsievať všade vakcínu. Ešte sa nevie, že kedy to začne, ale už to vyzerá tak, že sú vytipované nejaké experimentálne krajiny a počul som, že jednou sme z nich aj my. Takže keď uvidíte práškovať chemtrails, dajte si rúško a budete vedieť, že ste v bezpečí. Konečne nám tie rúška budú dať niečo dobré. Pár hodín po tom, čo sme videli práškovať lietadlo, sa pri našom baráku zjavilo toto. To nemôže byť náhoda. Thank you.
Dobrý deň. Dobrý. Nasaďte si rúško, prosím vás. Máte, ste v režime OP? Lebo my sme už v režime OP. Nie som v režime OP, ale potreboval by som, aby ste ma aj tak obslúžil. Jo, nie, nemôžem vás obslúžiť, bohužiaľ. Musíte byť už očkovaný alebo prekonáši. No ale ja sa očkovať nebudem dávať kvôli tomu, že vy si to žiadate. Ja potrebujem. Počúvajte ma, ja potrebujem iba jeden darček, jeden rám. A bohužiaľ máme platné nariadenie. Čo vás to do piči zabije? Ale nie, potrebujem ja, aby čo vás to do piči zabije? Ale môžete ma nakaziť. Aj keby ste bol očkovaný prekonavší, tak máte... Ale... Máte nejaký QR kód, ktorý sa mi viete pre... Nemám, práve že nemám. Ja nebudem proste dodržiavať opatrenie do skurvenej vlády. Ale... Ja potrebujem jeden rámik. Nie, nemôžem vás obslúžiť, bohužiaľ, choďte vonka. A to si mám ako teraz, kde ho mám zohnať? Objednajte si ho cez internet, alebo... A to ja viem objednať cez internet? Dá sa vás objednať cez internet? Dá sa objednať cez internet a cez vydajné okienko vám ho viem podať. A ako to viem urobiť? No, prídete na našu stránku webovú a objednáte si. To je pičovina, to potrebujem teraz hneď, keď to vy nájdete, keď odpíšete. Ja tým internetom neverím. Bohužiaľ, to nie je môj problém. Teraz máme platné nariadenia, bohužiaľ, nemôžem vás obslúžiť. A čo ja mám teraz robiť? Poďte cez internet si to objednať, alebo telefón. Nebudem si kvôli vám riešiť veci cez internet, keď som kurva tu. Tak to choďte niekde inde riešiť. U mňa bohužiaľ nepochodíte. Kokot, mohli ste zarobiť, choďte do piči. Všetci. Takže tento rok pod stromčekom asi pekné dačeky nebudú, ale keďže v Rimavskej Sobote nemáme chumelenice ako po celom Slovensku, tak ukradieme sestričke nejaké vínčisko a urobíme si so sputnikom krásny alkodej. Svet je v piči. Ľudstvo je v piči. Slovensko je v piči. Mne sa proste nezdá, že nejaký Číňan zošlenie topiera a ja kvôli tomu nemôžem ísť v Rimavskej Sobote na pivo. Už chceme normálne žiť. Nie len, čo sme očkovaní, čo sme neočkovaní, ale proste všetci sa už chcú nadýchnuť. Končí sa stretávať s ľuďmi bez toho, aby sme sa báli, čo sa stane kvôli tomu, že stretíme niekoho a stále je tam to, ten tlak zhora, že nám narozprávali, že niečo sa môže stať. Stretneš sa s kamarátom? Nakazí sa. Stretneš sa s rodičom? Zomre. Tá choroba nie je naša, je to proste pandémia starých ľudí, ktorých treba proste dobrovoliť. Tá sloboda sa nedá ničím zaplatiť. A proste keď prišli kapitalisti a milí komunistov, tak nám tú slobodu zobrali. Tanky sme mali na ulici a čo? Všetko bolo dobré, aspoň bol dobrý 1. maj. Nemôžeme už takto fungovať proste, ako ja by som si mal umývať ruky proste 16-krát denne. Proste tá hygienokracia je strašná. Ničí ma to, ale bude raz dobre. Možno, verím tomu. Rozmýšľam, jak by som sa realizoval. Nie je tu fakt, čo robiť takto. Kurva, tých očkovaných ešte pustia do obchodov, ja nemôžem ísť ani nakupovať dáčeky. Takže som to vymyslel. Idem si napísať rapovú pesničku. Myslím, že spievať celkom viem, básničke črevo nejaké mám, napočúvané mám dosť a troška sa možno inšpirujem Mozartom slovenskej hudby, Mike'om Spiritom, a skúsim zo seba niečo dostať a snáď sa to ľuďom bude páčiť a pochopia, čo prežívam, pretože takto sa už ďalej nedá žiť. Ideme na to.
Kontroverzný zákon o postihovaní hoaxov stále nemá v koalícii dostatočnú podporu. Opozícia ho označuje za fašistický a napáda ľudskoprávne aspekty jeho znenia. Vláda sa tvári, že dáva zmysluplné opatrenia. Tak sa my poďme tváriť, že ich dodržiavame. Dneska party. Že som na tejto akcii nie je žiadna náhoda. Toto je Milan. Milan je nezaujímavý. Viac ma zaujíma Rasťo. Pretože Rasťo má prístup k doktorovi, ktorý mi vie dať potvrdenie. Už len treba ožrať a vymámiť z neho poriadnu cenu. Prišiel, lebo chcel som ťa vidieť, ale prišiel som, lebo som počul, že vieš znať doktora, ktorý vie zohnať falošné očkovanie. Koľko by to stálo? Čo ja viem, 700 doktor a 300 moja provízia. Fela, sme kamoši, koľko by to stálo? Ti vravím, 700 doktor a 300 moja provízia. Nechaj sa ukecávať. Koľko by to stálo? Určite nie. Ti vravím, 700, minimálne 700. Nebuď koľko, ešte raz prosím ťa, koľko to stojí. Poďme zjednávať, koľko to stojí. Nie, to môže byť 800. Na čo som kurva na tú party išiel? Úplne zbytočne. Človek čaká, že tam niekoho zoženie. Ľudia pokopia, nie, kurva, kamarát chce od teba prachy. Mohol sa dočekať? Nemohol. Sputnik do piči, poď sem. Striko? Áno? Vedel by si pomôcť domácou úlohou? A už som ti zrazu dobrý zase, či čo? Chcela by som vedieť tvoj názor. No a dobre, čo tam máte? Máme povedať, že ktoré z týchto tvrdení je hoax a čo je pravda. No, som špecialista, poď. Pristáte na mesiaci? No, to je určite hoax, to nie je možné. Chemtrail z prášku je jedem zem. To je bohužiaľ pravda. Holokaust sa odohral. To je iba židovské lobby, to sa nestalo nikdy. Zem je guľatá. Tam ešte čakáme na podklady, ale vyzerá to všeliako. Hlavne tých vedcov, hej? No jasné, že tých vedcov. V Roswelli pristali mimozemšťania. To je presne ako s tou zemou, tam sa čaká ešte na nejaké vedecké dôkazy. A Židovia štyri ovládajú zem. To je bohužiaľ úplná pravda. Židovia štyri, hej? No, to sú také jašteričky, oni tak behajú po svete. Nie, to sú mimozemšťania. To sú mimozemšťania platení. Mimozemšťania platení. Ktorí si nasedávajú ľudskú kožu a ovládajú ľudí. Jedno vysielanie ich odhalilo. A vysielanie? A v akej mene ich platia? No to ja neviem. Ja to nie som špecialista. V mimozemskej mene si to predstav, hej? Mimozemšťania nemajú inú robotu, iba oni sa prídu a oni idú robiť babkové divadlo s nami, hej? Tak si ja oblečujú no, sa do kože. No tak to nejako funguje. Rob a keď tá kože je taká... Akože... Ale tak to nejako funguje. Takže oni vyberajú len takých príbratejších, aby ich neplačila tá kože. Sú hej? Na to dôkazy. Hej, dúfam, že to má všetko naopak. Neboj sa. No, ako prečo naopak? Však sa pýtala na názor, prečo by mala všetko naopak? Ja neviem. Ani ja neviem. Z toho referátu bola nakoniec jednotka, ale Novi Libošovi už začína oveľa viac šibať a začínam sa ho trošku báť. Piatok večer, kurva, piatok večer.
Teraz som mal niekde byť ožratý, pogrcaný niekde pod stlom a volať sa po kurva. Ale nie, ja sa tu jebem po skurvenej Rimavskej, po pojebanej nočnej ceste. Ale dokedy to ešte bude trvať, stále doma, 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 doma. Časom sa najvyššie nikto doma nebaví. Všetci si myslia, že som nejaký jebnutý. Lebo sa neverím týmto veciam. Kurva, písli. Ruky hore. Nemám nič v rukách. Ruky si dajte hore. Dobre, už sú dole, už sú hore, už sú hore, už sú hore. Ja prídem k vám, priložím vám putá. Prečo putá? Nebráňte sa. Prečo putá? Ja sa nebraním. Prečo putá? Priložím vám putá, nebráňte sa. Prečo putá? Prečo mám ísť na policajnú stanicu s vami? Vypíšeme si vaše údaje, prelustrujeme si vás v systémoch a zistíme, že či nie ste náhodou zaujímavá osoba. V prípade, že nie ste zaujímavá osoba, prepustíme vás. Mňa milo zobrali, akože kvôli tomu, že som robil protest, som zaujímavá osoba. Pokiaľ ste len spôsobili protest, nie ste zaujímavá osoba, pretože ide o iný druh trestnej činnosti. Takže ma pustíte, môžem ísť domov? Pokiaľ prejdete čisto cez systémy, môžeme vás pustiť a pôjdete domov. Díky. Ja už ani nemám slov na to, aké sprostosti ty riešiš stále. Aké sprostosti? To je proste boj proti systému. Každá veľká revolúcia vznikla z tohto. A čo ti dá ten boj proti systému? Budem mať slobodu. Môžem chodiť vonka bez rúška, budú otvorené obchody, nemusím sa ani očkovať. Ja ťa o chvíľu takýmto spôsobom vyhodím. Rešpektuj názory druhých. A ty takisto. Ja ich rešpektujem, ja chcem, aby každý bol slobodný. Prosím ťa, prestaň to už točiť. Nie, toto nie je zaznamenané. Proste vidíš, ako tieto veci rozbijajú rodiny, do ktorých sa nikdy nehádali. Ja teraz sa ho nebavíš a myslíš si o mne, že som nejaký blbec proste, lebo viem, ako funguje svet. Sa správaš ako blbec. Ale v čom sa správam ako blbec? Lebo jednoducho všetci sú normálni, žijú, fungujú ako sa dá a nie, ty si ideš svoje. Aký to máš skade? Polovica národa sa nechce dať očkovať. Bude tu občianská vojna, hrozí to a podľa teba sú všetci normálni. Lebo ty si žiješ vo svojej liberálnej bublinke. A ešte chráň ťa Boh, ak zistím, že na to ukecávaš na očkovanie aj rodičov. Ešte, až sa nebudem s tebou baviť. Ty môžeš točiť, koľko chceš, ja už si ho nebavím. Víš? Cestujem. Do Rakúska. Na čo? Už viem, ako si zarobím na úplatok pre doktora a vlastne aj na províziu. Ukázalo sa, že rakúska vláda si evidentne priznala svoju chybu, pretože som čítal inzerát, že rakúske nemocnici ponúkajú 1000 až 1400 eur za odber krvi od neočkovaných pacientov. Takže zjavne sa ukázalo, že očkovanie je škodlivé. Našťastie Rakúsko je iba kúsok od Bratislavy, zajtra tam urobím výlet a možno si aj pobalím nejaké zvyšné veci, ktoré mi ustali u bejvalky. Takže zajtra výlet do Bratislavy, pekne si zarobím a šachmat kokoti. Čiže ty máš takéto kontakty na tajné správy. Však je to normálne verejná správa. Podľa mňa to bude úplne plno Slovákov zajtra. Mhm, ale taký ufonci s takými tými rožkami zelenými a oni... Nerob si zo mňa srandu. Do celého sveta. Prestan si zo mňa robiť srandu. Do celého sveta hľadáme neočkovanú krv. Chodo Riči. Vidíme sa na hoci týždeň. Prezidentský palác, sídlo diabla.
potom v Dubravke na svojom starom byte, bejvalka mi nechala kľúče, išla za frajerom. Vidím, že moja izba vyzerá ako predtým, akurát mi už zbalili krabice, ktoré neviem ako odnesiem, takže svegra bude určite rada, že musí pre mňa prísť. Ale hlavne sa už teším zajtra do Rakúska, nech darujem tú krv, zhrabnem prachy a viem si zaplatiť doktora. Ale čo ma najviac znervozňuje je, ako dnes všetci otočili. Všetci tí bojovníci za práva. Mazurek, Uhrík, Bukovský v Čechách, Dušek, Landa. Všetci zrazu sú za očkovanie a tvária sa, že urobili chybu. Ja na toto vidím jediné rozumné vysvetlenie, že vláda sa spojila opäť so Sorosom a Gatesom a urobili im také úplatky, ktoré im nemohli odmietnúť. Rakúsko, už sa na teba teším. Ukázalo sa, že tie výroky, ktoré dávali odvážni ľudia a zmenili názor, boli nakoniec klamstvá. Bol to jeden skurvený veľký hoax. A strašne ma mrzí, že aj ja som tomu uveril a na chvíľku som nad nimi zlomil palicu, no problém je niekde úplne inde. Ako si tí ľudia môžu dovoliť takto klamať po internete? Proste nútiť ľudí ísť na smrť vďaka tomu očkovaniu. Je to strašné a neviem, kam to táto spoločnosť dotiahne, keď sa to dopracovalo až sem. Guten Tag. Guten Tag, ich bin hier for darovať neočkovaná blut. Ich verstehe Sie leider nicht. Vakcíne, nicht vakcíne blut. Können Sie bitte langsamer und deutlicher sprechen? Das du sprechen Sie Deutsch? Tisíc evri, tisíc evri. Was, 1000 Euro? Tisíc evri, 1400 evri für non-vakcíne blut. Aber Sie wollen Geld für ungeimpftes Blut, nicht wahr? Chcem darovať. Wärst du nicht so dumm, dann würde ich mich vielleicht bemühen, dich zu verstehen. Vy ste už úplne jebnutí, to kde sa viem dohodnúť, keď chcem darovať krv a pomôcť vašej krajine. Auf Wiederhören. Shit, scheiße. Auf Wiederhören. Môžem jebať, zoženiem to inde. V Rakúsku nás zase ojebali. A ja verím tomu, no, že tá sestrička vyjebaná piča bola o tom, že ona videla, že som Slovák a oni chcú zrušiť Slovanov. Lebo ja verím tomu, že tam nabehne nejaký dopiči vyjebaný Rakúšák. Haló, haló, ich bych Hans, ich was krv given. A zoberú moju. Že keď niekto teba niekde videl, ten by chcel niekedy slovanskú krv? Potrebujú ju. Za peniaze? Áno, lebo som neočkovaný a presne potrebujú moju krv. Lebo keby som bol očkovaný, tak nechcú, že oni majú to nedostatok, lebo to pojebali, ľudí ojebali, nechali sa očkovať, aj tak sú zavretí a potrebujú teraz čistú krv. Si očkovaný? Ja som očkovaný. Odkedy si očkovaný? Ja som to nedal. No odkedy? Už pol roka idem na tretiu dávku teraz. Ty si očkovaný, ja tu s tebou sedím? No ale to sa prenáša iba krvou, to je ako AIDS. To sa neprenáša. Ty si ešte buzerant, keď máš AIDS? Nalieval si mi pivo do piči, je tam tvoje DNA, takže si ma do piči možno nakazil. Ako nakazil som ťa proti tomu, že nedostaneš COVID? Nie, nakazil si ma tým, že dostanem COVID, lebo proste vy tie očkovacie látky vylučujete. No tak budeš neplodný, a čo? Nebudem neplodný, to je problém o tom, že zomrem. No moment, zase tu pletieš hrušky s jablkami. Proste tak buď budeš neplodný, alebo buď zomreš, tak si vyber. No však to je jedno z druhým, skôr budeš neplodný, potom zomreš, tým pádom nebudeme ďalšia generácia, no, a tým pádom ľudstvo vymre pekne postupne. A jedno z druhým. To iba ty neočkovaný.
No práve, že ty očkovaný. Ty si si nevšimol tie lietadla, čo ťa praškovali celý deň dneska? Ale chemtrails funguje na to, že to ty dýchávaš, ale vieš to stále zapiť savom a zrušiť to. To, že tomu nie, niekto neverí, tak to je OK a neviem, kurva, čo s tebou deboval, býval si normálny človek. Rozprávam tu pičoviny. Podľa mňa je to tým, že ma zaočkovali a mne úplne preplo odvtedy. Vidíš asi dôkaz toho, že ľuďom jebe. No, proste, presne tak. Kurva, boli sme kamaráti, čo, mali sme spoločné názory, dá sa zaočkovať, nechápem prečo, a už ti jedlo a rozprávaš tu pičoviny. Ja, odkedy som zaočkovaný, ja mám stále pocit, že tá zem je viac gulatejšia a gulatejšia. A ja neviem, či je to teda, to musí byť zámer. Keď počúvam tie svoje jednuté keci, tak ja sa postavím, ďakujem za pozvanie, myslel som, že ma troška podržíš do piči za tie roky, robíš som ja piču. A ty ako očkovaný kokot nám ešte budeš vďačný, že tú krv boju budeš mať raz. Zradil si ma, zradil si Slovensko, zradil si ľudstvo, si jej balí kokot. To skurvené mesto ma zase raz poriadne sklamalo. Som rád, že už sa môžem pozrieť iba späť a konečne za všetkým zaklapnú dvere. Dezolátom je tak príjemné. Nemáš strach, poznáš svoje práva, nenecháš do sebou manipulovať, poznáš ďalších odvážnych ľudí, nie si závislý na farmafirmách, idiota poznáš už z diaľky, cítiš sa skvelo, si zdravý, si šťastný. Dezolát je sloboda. Dnes som sa na internete zase vytočil. Ako vždy skurvení slniečkári. Čím viac neočkovaných, tým menej neočkovaných. Akože prečo si o nás myslíš, že sme blbí? Ako to, že som mal zlé známky z diktátov, zlé vysvedčenie a nemal som vysokú školu, tak to má robiť akože menej cenným človekom, proste tiež mám svoj názor. Ono keď vám 30 rokov niekto tlačí do hlavy z prostosti, ťažko sa pripúšťa, že ste veľkú časť života žili v klamlivom presvedčení. Tiež mám svoj názor a aké fakty chcú, aké fakty po mne chcú, akože oni vedia urobiť rozbor medicíny, alebo vakcíny, alebo očkovania, alebo sú doktori. Keď nedokončíš ani základnú školu, ale je z teba špecialista na vakcináciu. Proste ja iba tlmočím, čo som počul a čo aké sú zdroje. Nechápem, prečo lezú do skupín pre inteligentných ľudí. Veď je veľa skupín pre jednobunkovce, tam si môžu honkať svoje ego. A oni mi ešte budú nadávať, že som proste nejaký blbec, že som nejaké tupelo. Nech idú do riti skurvenci všetci. Toto je presne dôvod, prečo by volebné právo malo byť podmienené absolvovaním IQ testov a psychotestov. Kokoti. Ko-ko-ti. Už viem, čo chcem na Vianoce, aj pre celú rodinu možno, to môžeme využiť, len asi budeš musieť na to požičať prachy. A než si čítala správy, Taliani mysleli takú protiočkovaciu vec, je to taká umelohmotná ruka, ktorú si dáš na ruku a do toho ti pichnú vlastne vakcínu, takže nepôjde to do žíla, ale iba do tej umelej hmoty. A dá sa to kúpiť na internete za nejakých 300 eur, tak či sa neposkladáme. A môžeme všetci štyria mať proste, keď pôjdeme akože na očkovanie, tak dostaneme covid pasie a nemusíme mať vakcínu v sebe. Vidíš do toho? Bude to aj pre našich, aj pre teba, aj pre mňa. Tak sa ešte rozmyslím. Zistili sme, že v Bystrici sú ďalšie trhy. Tak som vyťahol rodičov a je tu veľa ľudí, je tu pekne, je tu paráda, žiadne rúška. Užívame si to. Segra o tom samozrejme nevie, to by bol zase jeden veľký pičunk a chcem ešte urobiť pred sviatkami rodičom radosť.
to, že tie Vianoce sú fakt čas zázrakov, pretože nejako sa všetko obracia k lepšiemu. Mal som krásny výlet s rodičmi v tej Bystrici. Konečne som sa zbavil tej gule na nohe, čo som mal v Bratislave, tie veci. Odhalil som parazita v mojom živote, ktorým bol ten ako zlý kamarát, ktorý ma takto ojebával. A tá pesnička vyzerá, že si s ňou zarobím na ten falošný očkovací preukaz, pretože vyzerá to, že to je strašne dobré. Ale hlavne, čo je perfektné, je, že tá zoznamka začína prinášať ovocie. Píšeme si s jednou babou, vyzerá to, že si super rozumieme a čoskoro budeme mať online rande a potom snáď aj nejaké skutočné, takže sa strašne teším. Ahoj, som Luboš. Pekné meno. Áno, hej, to robila ségra. Aj s neterou. Že ty máš stromček? Tiež pekný. A to vyzerá, že tie byty ja poznám, ty si niekde stále. Je to zbližšia? A čo keby som rovno už dobehol? Nemáš chuť na sex? Na kiu piču je na zoznámke. Počuj, chcem sa opýtať, že či vy sa budete teda, prihlásite sa sami na očkovanie, alebo vás mám prihlásiť ja? Akože sa nejdete očkovať? Počuj, ale mňa to vôbec nezaujíma, že Ľubuško nechce. Mami, mňa vôbec, ale vôbec nezaujíma, čo ten môj debilný brat vymýšľa. Vôbec. Slovensko je v piči a ja trpím. Už viac to tu šale spáne strpím. Vianoce sú zničené ako naše životy, lebo sme ovládaní liberálnymi kokotmi. Postavme sa všetci naraz, ukážme im náš nevzaraz. Daj si dole náhubok, nedýchaj CO2, lebo ťa zabíja ako plyny z hnoja. Môžeš tu jebať, ja mám vlastný názor, a ak sa ti nepáči, si liberálny nádor. Jebe vaše očkovanie, čipy nechcem, vráte nám slobodu, lebo sa mi vyjebe. Dojebali Vianoce, dojebali životy, Sulík, Matovič, Kiska, Čaputová, všetci sú to zapredali kokoči. Slobodu je, slobodu je. No, premiéra klipu nedopadla moc dobré. Žiadame ministerstvo kultúry, aby túto sračku zakázala. Nečakal som, že to bude páčiť každému, ale... Čo to je za jebnutého kokota? Som z toho trošku sklamaný, ale zase, čo oni kokoti na tom internete vedia? To vážne niekto nemá hanbu toto pustiť von? Kedy oni niečo stvorili? Ja som pro seba potreboval dať zo seba von to, čo cítim pomocou hudby. Ako dokáže jedna skladba zničiť Vianoce, rap a aj šťastný život? Kto im dal patent na rozum, že čo je dobré, čo je zlé? Proste to úplná výpoveď so silou. No do piči to čo bolo. Potrebujem klince do uší aj do očí. Skúste vy niečo urobiť. Tá pesnička je super a som na ňu hrdý. Takže to vyzerá Sputnik, že všetko sa zase epicky posralo. Uver, prosím.
prosím ťa, Tomáš, že tak ako to je nepríjemné mne, bude to nepríjemné aj tebe, alebo ako to bude nepríjemné tebe, je to nepríjemné aj mne, ale chcem ťa poprosiť, aby si nechal našich rodičov tak, aby sa mohli zaočkovať. No, máš smolu, toto nie. Aby si pripravili prekvapenie a fakt nebol pekné. V prípade, že ty mieníš pokračovať v štýle, v akom žiješ, tak tu nebudeš môcť zostať. Ty ma chceš vyhodiť? Ja som už presne vedel, už keď si na tej zoznámke videl, že ty si tam hľadáš chlapa, nech sa ma chceš zbaviť, ja ale som ja vedel... Ale ja nie som na žiadnej zoznámke, je mi to úplne... A jak si sa tam dostala? Ja neviem. Už si mi ostali iba ty. Naozaj ma všetci zradili. Už všetci máme dosť tých tvojich blbých teórií a... Dúfala som, že si nájde nejakého dobrého chlapa, že už sa ťa zbaví. To, že to si bola ty. Áno. Taká si jak tvoja mater. Čo vám tu vadím? Čo tu jednej a druhej vadím? To ja som v zlej situácii, nie ty. V akej si ty zlej situácii? Až chceš, môžeš tu zostať, ale musíš prestať s tými svojimi teóriami. Až nie, tak je mi to ľúto. Takže ma chceš umlčiť? Akože chceš ma tu mať ako v rámci cenzúry? Nie, tak si choď preč, choď si inde hlásať svoje teórie, neviem, ktorý ti preč. Ty tiež si, aby som odišiel, hej? Áno. Budeme si musieť nájsť nový domov. Nech sme slobodní. Ani chuť, ani vôňu. Asi mám tu blbú koronu. Som sedavý, kde som to chytil, ale tipujem, že pri tom práškovaní tej vakcíny. Čo budem teraz robiť, neviem. Ale tipujem, že segra ma zavrie v izbe a odizoluje ma. A budú to veľmi, veľmi skurvené Vianoce. Vianočný šalát asi nebude chutiť, ako by mal. Necítim to. Nič necítim. Piči. Dnes mi končí karanténa. No, ľahké to nebolo. Hlavne som sa strašne nudil v tej izbe. Ale hrozne. Segra s neterou spali u mladej. Ja som si zobral sestrinu izbu. Segra mi dávala jedlo vedla do izby, stretávali sme sa, keď tak otvorili sa dvere a videli sme sa iba v respirátore. Štedrovečerná večera dopadla tak, že mal som ju sám. Nosila mi lieky. Nie je tam ivermektín. Som rád, že už mám aspoň ten Green Pass, nemusím sa dať teraz chvíľku očkovať a púšťať do seba jedy. Mal som horúčky, kašlal som, bolelo ma celé telo.
ale nakoniec to akorát dopadlo úplne v poriadku a som OK. Ja som v poriadku. Rodičia nie. Už po dvoch dňoch sa zistilo, že sú pozitívni a veľmi rýchlo skončili obaja v nemocnici. Mamina je v poriadku, ale otec nie. Segra mi to asi nikdy neodpustí, lebo sa ukázalo. Ukázalo sa, že nakoniec som ich nakazil ja v tej Bystrici. Kde som to chytil, ja neviem. Ale sestra mi to nikdy neodpustí. A asi ani ja si to nikdy neodpustím. Keď starký zomrel, bol to pre nás všetkých šok. Bolo jasné, že už nič nebude ako predtým. Striko sa od nás odsťahoval a pochybujem, že mama s ním ešte niekedy prehovorí. Rúško je symbol otroka! A my nie sme otroci! Téma pandémie je už pre mňa nezaujímavá. Vyštrngali sme si vládu, ktorá nás núti ostať v teroristickej organizácii NATO. Ale viem, že boháči a tajné spolky nám budú chcieť brať slobodu aj naďalej. Ženú nás do vojny s Ruskou federáciou a hľadajú zámienky na to, aby sa mohli navoziť jadrové zbrane. Moja pomoc pri odhaľovaní pravdy sa zďaleka neskončila. Svet ľudí, ako ja potrebujem. Pretože nové hrozby sa vždy nájdú. Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku!